Trh finančných služieb prechádza mnohými dynamickými zmenami a spoločnosť Simplea prináša model, ktorý je nielen moderný, ale aj efektívny. Aké príležitosti ponúka pre finančných sprostredkovateľov, aké benefity získavajú tí, ktorí sa rozhodnú so spoločnosťou Simplea spolupracovať a prečo by mali zvážiť túto cestu aj tí, ktorí v tejto oblasti ešte nepôsobili, o tom všetkom nám dnes porozpráva Peter Randa, executive manažer spoločnosti Simplea. Vítajte. Dobrý deň, ďakujem za pozvanie. Na slovenskom trhu pôsobia viacerí finanční agenti, ktorí tu majú dlhšiu históriu a to svoje zázemie a spolupracujú s mnohými úspešnými finančnými sprostredkovateľmi. Tak nám povedzte, prečo ste sa vy rozhodli pre spoločnosť Simplea? Tak v podstate ja si to pamätám, keď prišla tá myšlienka vstúpiť do projektu Simplea, kde došiel som do istej životnej fázy, kedy som začal prehodnocovať hodnoty, čomu verím, prečo ma táto práca baví. A tým, ako aj ste spomínali, že ten trh sa vyvíja a mení, tak samozrejme menia sa aj tie podmienky. A aj keď som sa prvýkrát vlastne dozvedel o tom, akým spôsobom funguje česká finančná skupina Partners a že prichádza na slovenský trh, tak vtedy práve som si povedal, že veď takto som mal ja fungovať od začiatku, že ten systém sa mi naozaj páčil, lebo bol... Ja to poviem možno tak, že ako keby mne niekto čítal z hlavy to, akú som mal ja predstavu o tom, ako by som chcel fungovať, ako by som chcel pôsobiť. A to ma na tom veľmi zaujalo, čo sa týka práve tých jednotlivých možností a práve tá príležitosť vybudovať niečo, keď to tak poviem, na zelenej lúke, novú spoločnosť na slovenskom trhu, ale zároveň s tou obrovskou podporou najväčšej finančnej skupiny v strednej Európe mi dávala zmysel. Preto som sa rozhodol ísť do tohto projektu. Čím sa teda Simplea odlišuje od ostatných finančných agentov na slovenskom trhu? Viete, tak ako to ja vnímam, tak sú také dva protipóly. Jedna je systém absolútnej slobody, že vlastne dostanete nejaké nástroje a môžete ich v tom finančnom sprostredkovaní využívať ľubovoľne, ako chcete, ako uznáte za vhodné. A na druhej strane potom existuje ten systém, kde ste riadení, kde máte presne povedané, čo máte robiť, ako máte robiť. A práve v spoločnosti Simplea ja cítim aj za tú dobu, ktorej nej pôsobím a mám možnosť ju budovať, že to nie je buď alebo, ale je to kombinácia. Že na jednej strane máte obrovské možnosti, obrovskú slobodu pri výbere finančného partnera, ktorého chcete klientovi odporučiť, pri výbere systému práce, akým chcete fungovať, ale zároveň to nie je úplná anarchia, pretože máme svojich lídrov, máme svoje vízie, máme spoločné ciele a je to do istej miery aj riadené a tvoríme jeden celok. Čiže tá kombinácia tej istoty systému práce, istoty podpory od našich lídrov, ale zároveň tej slobody každodenného fungovania na pobočke a v tých dennodenných bežných rutinách je naozaj podľa mňa niečo výnimočné. Môže byť, že práve tento model, ktorý Simplea ponúka, tak je ten model Simplea Point? Nemyslel som teraz len model Simplea Point, to je jedna z vecí, ktoré je ako keby ďalší fakt, ktorý mňa zaujal, a to sú práve biznis modely. Jednak sú to pobočky Simplea Point, kde človek môže prísť na kamennú pobočku, vždycky tam niekoho nájde podľa otváracích hodín. Čiže na jednej strane finančné inštitúcie zatvárajú pobočky kvôli šetreniu nákladov a my na druhej strane práve nové pobočky otvárame, lebo ľudia sú radi, keď majú tú možnosť niekam prísť. Je to také zhmotnené, nie je to ako keby také virtuálne. Čiže to je jedna z tých možností, ale myslel som, že v každom biznis modeli, či už je to Family Banker Office ako privátny správca financií, alebo je to aj klasický štruktúrálny model, kde si vychovávame nových ľudí, alebo potom aj samotná pozícia VIP konzultanta, ktorý komunikuje s klientom. Čiže ten model vízie, určovania trendu a podpory vedenia a zároveň tej slobody je naprieč všetkými biznis modelmi, nie len v jednom. Ako by ste teda presvedčili finančných sprostredkovateľov, aké príležitosti im teda Simplea ponúka, aby sa stali súčasťou? V prvom rade je to o tom, že nikoho netreba presviečať a nemám to ani vo zvyku.
ani to nerobím, pretože je to proti mojim hodnotám. Skôr ide o to, že ukázať tie možnosti, akým spôsobom fungujeme a ja verím tomu, že pokiaľ ten človek niečo v živote hľadá a je to v súvislosti s jeho hodnotami, tak tým pádom to môže fungovať. A tá obrovská príležitosť, či už je to pre mladých ľudí, kde venujem sa aj ja nejakému svojmu sebarozvoju a teraz som dočítal jednu knihu, tak v podstate ja som si uvedomil, že u nás to základné zaškolovanie, to základné fungovanie, povedzme prvý, druhý rok, v sebe obsahuje obrovské množstvo prvkov na podporu sebavedomia, sebahodnoty, rozširovania komfortnej zóny, práce ho samého so sebou, plus podporené vlastne tým vedením ľuďmi, ktorí si už tou cestou prešli, že niekto si na to musí kúpiť knihu, prečítať si ju, ale nakoniec mu aj tak nikto nemôže povedať, že áno, robíš to dobre. A na druhej strane môže prísť do prostredia, kde je to vlastne naša kultúra, kde nám záleží na tom, aby sa ľudia rozvíjali. Čiže to sa týka práve tej výchovy. A na druhej strane možno ľudia, ktorí už pôsobia na tom trhu a cítia, že by potrebovali niečo iné, tak majú možnosť sa ďalej rozvíjať v tom, v čom sú dobrí, ale zároveň rozvíjať a získavať aj to, čo možno už tušia, že im nejakým spôsobom chýba. Áno, neustále vzdelávanie akože je naozaj veľmi dôležité vo všetkých pracovných sférach, nielen v tejto finančnej. A trendy sú naozaj neúnosné až niekedy a sú príliš rýchle. Ako teda podporujete ten profesionálny rozvoj a vzdelávanie svojich sprostredkovateľov? Tak ako ste povedali, ten svet sa vyvíja a možno niekedy až tak rýchlo, že nestíhame na tie zmeny reagovať. A tam je práve to, že po období koronavírusu musíme ísť všetci do zmeny. Predtým to bola voľba pred týmto obdobím, že či sme inovátor, alebo to chceme robiť tak, ako sme to boli vždy naučení robiť. Teraz je to nutnosť. A práve to je cieľom nášho vzdelávania, nášho rozvoja a samozrejme aj zastrešenia celkového fungovania spoločnosti, napredovať, rozvíjať nové projekty, kde my to nemusíme niekedy ani vymýšľať, lebo je to naozaj náročné sa niekedy v tom zorientovať, ale čo je naozaj, aspoň čo ja si obrovsky vážim, je jeden z lídrov finančnej skupiny Partners v Čechách, pán Borkovec, ktorý, ja som počul takú peknú myšlienku, že ak vy nemáte vlastnú víziu, tak on tú svoju má tak veľkú, že kľudne sa do nej schováme. Všetci. A to je práve napredovanie v trendoch, v aplikácii, v banke, že naozaj on má odpremýšľané veci, ktoré mňa ani nenapadnú, že existujú. Takže to je práve ten jeden z tých najväčších benefitov toho líderstva a vzdelávania na to, aby ste napredovali, keď chcete napredovať. Simplea je vraj bezkonkurenčná v IT systémoch a nástrojov, ktoré vlastne poskytuje pre svojich sprostredkovateľov a klientov. Viete nám to trošku priblížiť? Bavíme sa teraz o tej mobilnej aplikácii? Aplikácia je vec, ktorou momentálne všetci žijeme, či už v Čechách alebo na Slovensku a je to ako keby ten nebankový presah toho, že v Čechách už máme bankovú licenciu a máme už aj banku, takže my máme zatiaľ tú nebankovú verziu tu na Slovensku, pracujeme s ňou asi 4 alebo 5 mesiacov a naozaj je to úplný game changer, čo sa týka správy portfólia. Pre mňa ako pre človeka, ktorého bavia investície, tak viem naozaj tomu klientovi nastaviť tak diverzifikované portfólio a tak prispôsobené na jeho očakávania, bez ohľadu na to, z koľkých zmluv, z koľkých fondov, z koľkých spoločností sa to skladá, pretože on to vidí všetko na jednom mieste v aplikácii. Povedzme, za čias, ktoré si ja pamätám, by mu prišli prihlasovačky do 7 portálov, ktoré si musí pamätať a ukladať a nikdy to nevidí na jednom mieste. Čiže to je vlastne práve tá aplikácia, ktorú stále budeme rozvíjať a stále bude mať viac možností a funkcionalít. Ale keby sme zabudli na tú aplikáciu, tak sa stále bavíme naozaj o systémoch, ktoré nám pomáhajú nastavovať aj investičné portfólia, spravovať ciele, majetok klienta, nezabudnúť na taký detail, ako že má klient narodeniny, meniny, výročie fixácie, príde vám to do mailu, vie vám to prísť notifikácií, plánovače. Ja sa niekedy smejem, že máme tak dokonalé systémy, až nerátajú s nedokonalosťou človeka, že ako náhle tam niečo zle zakliknete, tak vám zrazu niečo nefunguje. A vy musíte prísť na to,
aby ste to opravili, ale keď to opravíte, tak potom vlastne máte bezstarostný servis a bezstarostnú správu všetkých dát. Takže to, aby sme to nesmerovali na tú aplikáciu. Teda môžeme povedať, že v tom IT sektore je Simplea teda bezkonkurenčná, že ostatní finanční agenti neposkytujú takéto služby. Viete, každý finančný agent musí mať elektronický systém na správu dát. Čo sa ale týka práve spoločnosti Simplea a celej finančnej skupiny Partners v Čechách, tak naozaj si práve na týchto inováciách a na technológiách dávame záležať. Aj preto, že sa plánuje a už je rozbehnutá celoeurópska expanzia aj do ostatných krajín, nie len na Slovensko, tak tie systémy práve majú uľahčovať život a musia byť nastavené tak, aby zvládli operovať s dátami z viacerých krajín v Európe. A to stojí samozrejme obrovské množstvo času, investície obrovských rozmerov, v rádoch miliónov eur. A samozrejme, aj čo sa týka tej IT podpory a ITákov, ktorí na tom pracujú. Takže naozaj investujeme do toho veľa času, veľa energie a veľa peňažných prostriedkov, aby tie finančné služby sme posunuli na úplne inú úroveň. Ako mladá spoločnosť na slovenskom finančnom trhu Simplea vstúpila vlastne v roku 2021 ako dcerská spoločnosť najväčšej českej skupiny Partners, čiže môžeme to nazvať celkom, že veľký hráč, ktorý mení tento finančný trh na Slovensku. Ako hodnotíte súčasnú pozíciu Simplea na slovenskom trhu? Tak ja si myslím, že to, čo sa nám za tie 3 roky podarilo, 3,5 roka, je zaujímavé. Určite sme chceli byť niekde inde, keď sme do toho vstupovali, pretože bol som priamo pri začiatkoch, ešte predtým, ako sme vôbec vedeli, či a čo budeme môcť našim klientom odporúčať. Čiže ja som bol v tej skupine, ktorá vstupovala hneď na začiatku. Takže tam, kde sme sa dostali, sú to zaujímavé výsledky, sú obdivuhodné. Samozrejme, nie sme s nimi spokojní, chceli sme byť niekde inde a niekde ďalej, ale potrebovali sme tiež navnímať práve tú atmosféru, pochopiť informačné systémy, naučiť sa v tom pracovať, lebo naozaj je to úplne iný level finančných služieb. Aké sú vaše dlhodobé plány a ciele v oblasti finančného sprostredkovania? V rámci finančného sprostredkovania je to môj sen, cieľ, túžba už dlhé roky vybudovať riaditeľstvo, ktoré bude zabezpečovať, poskytovať správu majetku a budovanie aktív pre 10 000 klientov. Samozrejme, ešte mám pred sebou nejakú cestu, ale hlavne ide o to, že obrovsky ma to baví. Baví ma práca s klientom, baví ma sledovať osobnostný rozvoj mojich ľudí v tíme. Takže potrebovali sme si prejsť nejakú cestu, získať vedomosti, získať skúsenosti. No a aby som to v jednoduchosti povedal, tak určite vybudovať riaditeľstvo a stať sa riaditeľom spoločnosti Simplea. Tak vám držím palce. Ďakujem. Ďakujem za rozhovor. Pekný deň.